Wow! Takže čaute ľudia, víčenstvo. Dneska je to dátum. Jdu si dát? 6. februára, no. Takže, a viete čo? Zajtra idem na lyžiarsky. Áno, to je pravda. Zajtra idem na lyžiarsky a budem tam vlogovať, by the way. No. A by the way, pozrite Lace Lacného, to je taký môj spolužiak do sebo, má YouTube kanál vlastne X70, ja neviem, tak idem ho a to, že on má zajtra narodeniny. 7. februára, áno, uvádajem sintát a bajte, keď niekto si vedomuje, mám 20. júna. 26. no, 20. júna. A na čo hovorím také blbostičky, a som starší ako on, bajte viac. To je no, a takže, to je dobrá správa, zajtra ideme, budem vlogovať a asi to poviem nejak 14. No mi to bude dlho trvať, takže asi 16. to video vyjde, 15. možno skôršie. Možno na to zabudnem, bude to neskôr a tak, a možno to bude mať viac ľudí to video, takže... Tak, what the hell? Však líka reálne. A tak. A zoberieš také blbosti. To krásny notebookčík si sem zoberiem. Budem tam robiť celý vlog. Zapnem ho. A as you can see, je to z roku 2015. A takáž takúto vec. Ja budem pozerať tom film, ja zmenu si k tomu ešte reprak. Víte? Toto ten notebook dokáže. Víte, zapína sa. A zoberte sa ešte takto repráky. Pripojím k tomu. Je to trošku neporiadok. Víte, zapína sa. Je to Windows 11, keď chcete vedieť starý notebook a tak ľudia, môžete keď sa zoberieme nejaké ďalšie blbostičky. A tak ľudia, až zapnutý. Seat start screen. Môžete ho domknúť, viem, že unlocked a funguje, víte, a tak. A to je všetko. Dúfam, že ten počítač nebude okradnutý, a pán nebude. A pošlem fotku mojej izby a tak. A víte, PC is working, víte, 6. februára. A vypnem ho. A ľudia, a to je všetko. Mám 15%. Čaute.